Takže zdravím vás priatelia, prešiel rovno týždeň, nachádzame sa v Záhorskej Bystrici. Chcem vám dnes ukázať, ako vyzerá ten sprchový kút. Krátko vám vysvetliť, ako my sme boli robili, ako my sme boli postupovali a tak ďalej. Ideme na vec. Čiže tu máme takúto paradičku. Takto sme porobili sprchový kút. Všetko nám krásne sedí. Pani doma to sa snažila to lepšie nám umyť a urobilo to také trošku matné, ale nevadí. Snaha je vždycky snaha. Problém aký bol v sprchovom kúte? Problém bol ten, že my keď sme boli v predajni a sme vyberali tú sprchovú zastenu, tak my sme potrebovali ľavú sprchovú zastenu a nám pán predavač bol predal pravú sprchovú zastenu, čo znamená, že konštrukciu bolo treba trošku pozmeniť, ale my sme to všetko zvládli, porobili sme to a vyzerá to u nás takto. Priložíme aj vodováhu. Budem ho. Ako môžete vidieť, potom v tejto stranice spôjde to. Nevadí. Jednoducho máme to porobené, sprcha nám krásne ide, voda nám úplne perfektne odtieka. Ako môžete vidieť na jednu a druhú stranu. Problém je tu ten, lebo aj pani doma to povedala, že je tu slabý tlak v rúrach, že ho aj šetria alebo niečo také. Takže asi pravdepodobne hlavica sa vymenie na menšiu, aby bol lepší tlak. Sprchový kút si takto želala pani domáca širší kvôli tomu, lebo majú v domácnosti havina a vždy, keď s tým cyklom chodí a sa niekde vonku prejsť, tak aj bolo trošku viacej priestoru, kde si môže umyť havinka a tak ďalej. Ako my sme boli postupovali, všetky obklady sme boli dali dole, urobili sme penetračný natier, urobili sme dvakrát hydroizoláciu, hydroizolačné pásky, múry predný, ako môžete vidieť. Tak sme ho podmurovali, chceli sme, že urobíme o niečo menšie múry, lenže kvôli tomu, že tu ma bol odtok moc vysoko a on sa už nedal bol prerobiť, tak sme boli museli zdvihnúť o nejakých 7 cm vyššie múry. Tým, že je tu nám vláda rodina, iné to nevadí a aj tak oni sa do budúcna po nejaké 3-4 roky plánujú sťahovať už, aj keď majú byt, ale chcú rodinný domček. Čiže obložili sme odklady, vyšparovali sme, porobili sme silikóny, sa vám priznám, čo sa týka tejto sprchové zastieny, s tým, že nebola ľava, bola pravá, tak my sme ju respektíve skladali od včerajšieho poobedia až do dnes. Respektíve tento sprchový kút nám trval nejakých 6-7 dní. Takže ono je to tak. Tak čo teda, priatelia? Spýtame sa na vás a pani domáci, čo vám povie. Ako ste spokojná, pani domáci, so svojou prácou? Ja som veľmi spokojná aj s prácou, aj s výsledkom a veľmi sa z toho tešíme a určite odporúčam ďalej. Tak vám veľmi krásne ďakujem. Aj my ďakujeme. Takže tak, priatelia, dnes ešte ideme do mesta, urobím ďalšie video a v tom ďalšom videu sa budem vám snažiť vysvetliť hneď prvých etapov, ako si máte kontrolovať svoju domácnosť, aby aj vaša domácnosť nedopadla tak, ako uvidíte v ďalšom videu. A že hydroizolácie musíte dávať, chcete či nechcete, vždy si kontrolujte svojho pána majstra, aby tie hydroizolácie do vašej domácnosti dávali. Dobre teda, ešte ako vždy spomínam v každom jednom videu, pokým si želáte vybaviť úver, hypotéku, stavebný úver na svoju domácnosť, môj partner, pani Alva Laková, ktorú veľmi odporúčam, vie vám s tým pomôcť. A čo je najdôležitejšia vec, že ona pomáha s úvermi nie iba len pre Slovákov, ale pomáha s tými úvermi aj pre cudzincov. Takže ono je to tak, priateľia. Týždeň kúpeľka sprcha je hotová, týždeň trápeň, prachu, špiny, konečný výsledok je taký, ako môžete vidieť. Krásne, všetko sedí.
Takže tak, ako vždy spomínam na mojej práce, viete vidieť a nájsť ako na YouTube, na Facebooku alebo na Instagrame. Na YouTube môj kanál sa volá takisto ako je na Facebooku, Odklad a Finalizácia. Pokým chcete vidieť všetky moje videá, viete si ich nájsť na YouTube. Pokým sa vám to páčilo video, dávajte lajky, zdieľajte to. Možno niekomu niekedy aj do budúcna pomôže toto moje krátke video. Všetkým vám želám krásny deň, majte sa krásne, uvidíme sa koncom týždňa, už ako začíname robiť ranu z ďalších tutorialov. Majte sa krásne, dovi, lajky!